Zázračný oriešok. Festival rozhlasových rozprávok. Kniha v rozhlase. Rozhlas v knihe. Zázračný oriešok je kniha rozhlase, rozhlas v knihe. Tak vlastne tento 11. zázračný oriešok sa venuje trošku aj divadlu. Čo vy a divadlo? S divadelnou tvorbou sa ja, čo sa týka mojej práce, stretávam len tak veľmi občasne, ale občas k tomu dôjde. Napríklad pred rokom som vytváral výtvarné predlohy na dotvorenie scény opery pre deti, ktorú uviedlo Slovenské národné divadlo s názvom Rozprávka o šťastnom konci. Tak bola to pre mňa veľmi poučná, aj keď veľmi náročná pracovná príležitosť.